Nemá chuť dostávaním, ano, nemá chuť. Musí, jak mi to učí, musím to stávat. Díky, kde mě. Musím to stávat. Aha, skákat, a tu byla se zombici. No, já jsem, že to bude zombici. A že vraj munici je tu voláko, že po čertoch málo, tak budeme muset najprv lootit, protože to bude voláky v finální post. Tak ona... Počkej, teď ještě všechno sem. A žangry. A troš, a máme kver, fajn. Čo je toto? Takže... A tu jsou je stará zbraně. Já na bo, já matroš nebudem brát, mě je to na nič, keďže nemím stávať. Je to na tebe, kámo. C4, ty kakos. C4, ještě to nám to bude treba. O, fajn. Tu máš náboj, keď chceš. Hej, zoberám, aj ty to. Kvér, další kvér, ten si zoberiem. Aha, už pojde. Položím si našel, není to zanná sláva, ale tak. Tu je vola, čo tu je česká, keď chceš. Aha, tu sú ešte česky. Nemám ti ju. Aby si nepovedal, že som vyžírka. Kámo, pozri tuto, pod dole na spodek, pod dole na spodek. No, nemím. Ale tuto česku si zoberiem teraz ja. Uuu, dynamit. Koš. Na čo nám to bude, ale tak... Aha, tá je na miestnosti. Uuu. Vidíme. Čakaj. My si chcú náhodou... Search container, že container som... Čakaj, zájsť sa cekl, začínam. Áno, fajn, teším sa. Ty vole, čo modré, aha. Dobre, díky. A už idú, aha. Počkaj, hneď sa ven. No, tak to budeme mať, to budú náboje problém, vidíme, bo je strašné. Ja som ti hovoril. Aha. Á, ale padajú z nich náboje. Áno, áno, to budeme musieť motať. Ja toto vím, čo je, podobnú mapu som... Á, podobnú mapu som hral. Ale to není nič. Kámo, tak nabiješ to! Už vím, na čo je ten dynamit. Už vím. Ale problém, strašne dlho trvá prebíjanie. To je veľký problém. Au. Dobre, takže toto na to nepomôže. Rokovnica nefunguje, len na automat. Hej, no asi tak. To je také zbytočné. Kámo, tak... Počkaj, tu si volá Johnny. Čo vlastne môžeme stavať? Materia. No, to by bolo už najlepšie. Aj, funguje ten princíp, čo som robil na jednej mape. Cúvať a strídať, cúvať a strídať, nič ti nepomôže. To ja sa naučím niečo. Zrnik, ale ja som stratil ona. Trant. Aj, bude toto, cúvať a strídať, nič to to. A do prdele. Idem hore na tú, no potrebujem sa hýlnuť. Idem ti na pomoc, som za chrbtom. Kokos. Čo tu mám?
začíná pevná, že vás. Nevadí, dobré to bude. Wow, dobrý. Oh, prvý kolo. Pozberať náboje. No a hýlnúť sa. Hej, no. Ale nie, žena náboje, dojde som. Máš full, o ne? Hej, mám full. Počkaj, ale ja mám voláko. Po čertoch, málo zbraní. Bacha, zóna. Počkaj, zóna je. A kde ako mám ísť, keď ide zóna? Sem, to bude menšie a ďalšie. No tak toto už je veľmi malé. Á, zväčšuje sa to. Ja aj máme prenasledovať ono je zónu. Jako držať sa v zóne i zároveň sú, hej? Hej, hej. Tak ale čo robíš? Nemám náboje. Nice. A čo dropol? Dúmové rukavice. Áno. Tak ber, ty si týdol. Kámo, ale voláky sú odolný moc. Au, au. Tak, toto nebude také jednoduché, čo bolo? Pumpkiny. Nie, oni tu vybuchujú. Kámo, náboj budú. Nie, dobre počet, počerto, málo. Čerto, nejaké ma. Tí zelení dávajú ona heal. Aha. Preto som to zebral, keď... Ježiš, ja som jaký mám tak. No fajn, nemám kver. Fuj. No výborne, ani jeden náboj ako plus zbraní. Super. Potreboval dynamit, aby z neho padol, to určite. Kámo, pickaxe si tu dobré na to, na zobákov. Už jak to ide? Tu idú, aha. No. Ešte, že má tí dúmovské pickaxe. Narobíš rám. To už vydržíme. Počkaj, ďalšie česky. Treba naložiť. Počkaj, ale zóna nám ide. Kámo, jak ma hitol, jak ma hitol! Voda. Round 2. Dobre, je to. Čo je? Kámo, seko mi počítač. Quest complete. New loading screen, to len za to sme tu bojovali. Loading screen, to je teda odmena. Se k tomu ver. Dobre, čo ďalej, to je všetko? Ne, 14 sekúnd ešte do ďalšieho kola. Jo, takto, tak oni dávajú čas aj nalúčiť sa. No, jaký sú oni zlatí?
beží 3 minuty. No tak fajn. A to sú... A to sú nejaký veľký. Kámo, boss! No tak, a ešte aj auta padajú. Čo je? To som ja hodil. To sa ti jak podarilo? To má takú vec. Ja mám, ona má minigun, ten boss. Ale ako, fúha. Dáva ako málo. Nemám na tých chlak na trafi. Hej, ale ja sa nechcem korčulúvať. Tak ale... Nie, má. Kámo, tento boss volač... A už ja to som odreho dáme dole, pretože ten má hilne. No fajn, skapal sa. Veľaké kryštály tam svítia, pover ty kryštály, čo sú tam. No, môžem sa snažiť. Uuuu. To bolo kráho. Jakú fajnú hračku máš? Ozaj, ja zabudám na to stavanie. Povedali sa, že by si robil to. A nemôžeš čo nedáť, to má si určite, čo? Asi nie. Tuším, za 20 sekúnd by som mal revive, no keď skončí toto kolo. Pocit, že za... Ešte to pôjde. Jop, som naspak. Jop, si tu... Zober si lúd nejaký pokiaľ. Ja by som skôr potreboval veľa zbraní. Ale musím povymiňať veci, ja mám strašne slabé veci, všetko máš tu, mám... Máš tu tak tieto rukavice. Vidím. Všetko mám všede, všetko je na figu. Máš to aj modré. Tu krokovnicu si zoberiem, pila je tu? A čo je tá pila? Ukáž tú pilu, sem vyskúšaj, tu si zoberiem. Kámo, budeme rezať zákrutý. Či máš, ja ti máš len to. Počkaj, ja ešte by som chcel vymeniť... Takto... Vedavé, kedy bude ten veľký boss fight, či čo? To, že tuším až úroveň 4. Aha, toto je tuším... ...tretia alebo štvrtá. No nič, chlapci. Ja to len strila, ty one! Á, tak to som tiež zebral. Bos, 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 pôjde dole. Máš tu domové rukavice, tie čo som mal, keď sa zober si. Dočka, ale ja sa... Á, safra. Kde sú? Mám ich? Mám ich, mám ich, mám ich, mám ich. Tak ale... Au, au, au. Odhodil si, odhodil si. Strašne
Kámo, tento nie a nie. Tip. Musím sa hýlnuť. Nie, za tým pôjdem. Pre nikto, čo tam buchlo? A títo veľkí červení idú vôbec za dole? Au! Tak to bolelo. Kámo, tento veľký keď ťa hitnie, tak ten ti polovičku života zebere preč. Pohoda. Posledné kolo. Au. A čo by mal dojsť? Teraz je boss fight. Čo by mal dojsť ten boss fight? Teraz ide. Dalo tam, že final round. Final round. Dúfam, že sme ready. Počkaj. Ale to sa mi ľúbi, že za každé kolo ti doplnilo full oné štít aj zdravie. Hej, to je dobré. Nie, aspoň sú nás taký milý. Aspoň, že tak, nie? Aha. Free XPčka. No vidíš to. Okolo 100 000 XPček by to malo dať. Alebo tak. Čekaj, ja spôr na to questy. Vlak. To je takáto blbosť, ja som netušil, že čo to je. Ja to strílam. Ajajaj. Aj. Kámo, toto je ten boss. Au. Kloxo, nie. Toto, aby ich mysl ho musí trafať. Berámu. Kámo, tak ale... Au, tak toto bolelo. Toto sakra bolelo. Neviem, či mi vydal... No, nebudem ma toľko sprivéru. No ja už to ako mne dokáza na to, ja? Najlepšie by bolo volať na strechu to držať. Hej. Nie. Au. Jaže toto je? Aha. Je nejaká kuš? Nie. Tomáš Pavličin, čau. Kurník. Ale nechápem, prečo sa teraz nemôžem spavnúť. Nechápem, prečo sa nemôžem. Nechaj mám. Wow. Ešte si v pohode, ešte si v pohode.
Kde ten strýla? Ten ty má dal dole. Zajímavé. To má sere, že ti nemůžu víc pomoct. To má sere nejvíc. Já jenom se to zužuje. No tak nič. Taký kus ešte chýbal, ty kokos. Taký kus ešte. Kaká, new personal, personal bez najlepšie hodnotenie. Ukáž. No, nie je zlé, nie je zlé. Čo ste ešte? Skúšna sa to. Do lobby. Jep.